Peter Královič v tejto chvíli otvoril zápas 7. kola. Rimarenko. Strela z diaľky, Belko chytá. Najlepší brankár minulej sezóny. Žilinčania zatiaľ v tejto sezóne doma nulu neudržali. Polievka. A Revalo. To bola možnosť a ešte trvá. Polievka, gól! 8. minúta, Dukla vedie 1-0. Po tom, čo Žilina mala svoju príležitosť, prišiel protiútok a Robert Polievka, ktorý dal aj prvý gól Dukli v tejto sezóne, ktorý ju strelecký, ale aj ľudský a charakterovo ťahal počas celého minulého ročníka. Otvára takto skóre. Prihral Arevalovi, to ešte Belko zachránil, ale dorážku zvládol profesorsky Robert Polievka. A Žilina má problém hneď na začiatku stretnutia, pretože inkasuje už do 10. minúty. Znovu Barí. Ďuríš vedľa! Bežický súboj jednoznačne vychádza v prospech a dá do pokutovom území. Ešte môže prihrať! Sauer! Lavačka Sauer a dobre go dal. Vzrušujúce chvíle v úvodnej štvrťhodine. Táto strela ide mimo rúškovej brány Gidy. Polievka. O, a teraz má veľké obrovské problémy. Šanca pre Duklu. Gól! 2-0! Nedorozumenie v obrane Žiliny trestá Marek Hlinka, ktorý nahradil Luptáka v základnej zostave. To zase bola jediná zmena Dukly v porovnaní so súbojom proti Ružomberku. 16. minúta, Žilina prehráva s Banskobystrickou Duklou 0-2. Ešte raz vidíme, čo sa stalo. Vracajúci sa Ilko nemohol zrejme vedieť, že Belko je úplne mimo svojej brány. Prehlavičkoval nechtiac svojho brankára a toto je darček, ktorý Hlinka nemohol odmietnúť. Žilina vie, že stále nič nie je hotové. Spomeňme si na ročník, keď pod vedením Adriana Gulu bola jesenný majstrom a aj tak sa tešil z titulu Trenčín, takže Šošoni vedia z minulosti, že treba makať do konca. Hruška chytá. Žilinčania zachytili rozohrávku supera. Sauer skúsi to spoza pokutového územia. Teraz Žilinčania predvedú akciu, na konci ktorej by mohla byť aspoň strela po dlhom čase. Kedy to skúsi sám? Nie. Rusnák. To vyzeralo na natiahnutý center, ale lopta nakoniec robí problémy. Z veľkej vzdialenosti center, povedzme na Godala. Nakoniec nie! Je to gól, ktorý dáva Arevalo! 44. minúta, Polievka si pripisuje asistenciu pri góle, na ktorý nemal nárok Ľubomír Belko, pretože aj v tomto prípade to bol koníček, ale lopta dokonale preskočila Ľubomíra Belka. Keď sa na to pozrieme ešte raz, tak Banská Bystrica vyučuje svojho súpera a zo štandardnej situácie dáva takýto gól Arevalo. Nechytateľné zakončenie hráča, ktorý bol trestuhodne sám pri tejto lavičke, respektíve Minárik ho nedokázal ustrážiť, pričom mal mať jednoznačnú výhodu vo vzduchu na tohto 172 cm hlavičkára. A už sa v prvom polčase nestane nič a Žilina odíde do šatne za veľmi, veľmi trpkého stavu 0-3. Niečo s tým zápasom urobiť musel. Sauer ukazoval, kam by mu mohol Nemčík prihrať, tento neurobil. Ďuriš. Bystrica veľmi dobre zhustila priestor pri a vo vlastnom pokutovom území, ale napriek tomu lopta prišla! A to ví, a Ďuriš mal obrovskú príležitosť, zblokovaná jeho strela. Nemčík. Dobrá lopta od Nemčíka, Hruška! A predsa len jednu gól! Nemčík, 61. minúta! Žilina využíva to, že v druhom polčase sa hralo na jednu bránu. Nemčík 1-3. Thank you.
Možnost Hruška! Skapitulovala, protože tento futbalista znížil na 1-3, ale od toho času se nič nezmenilo. A možno to bude znova Němčík, možno nie. Strela! Pardon, bol to Myslovič, ale sledujme radšej možnosť, po ktorej dáva Rybarenko gól! 88. minúta sa naplnila a začala 89. keď Robert Polievka pripravil štvrtý gól. Pozrime sa na to ešte raz. 4-1 v tejto chvíli vedie Banská Bystrica a treba povedať, že 3 z tých 4 gólov dala v situácii, kde mala najskôr príležitosť Žilina. Tá je dobojované. Petr Královič naposledy fúkol do píšťalky.